Čaute kolegynky nechtárky, takže dnešné video venujem práve tým nechtárkám, ktoré nemajú záľubu v malovaní, ale máme tu veľa krásnych jesenných nálepok, ktoré môžeme všelijakými spôsobmi doplniť. Mám tu aj nejaké vodolepky, lienočky, takže skúsime si urobiť nejaký pekný dizajn. V tomto videu sa budem naozaj venovať lepeniu nálepok, vodolepok a žiadne kreslenie, veľmi rýchle zdobenie. Nemusíte si tam dávať tohoto krocana alebo sliepočku, alebo čo to je. Môžete si zvoliť akúkoľvek inú vodolepku a dizajn je naozaj veľmi jednoduchý. Takže ak ste sa dostali až sem, ďakujem za to, že ste si moje video pozreli a v tomto videu som použila... Takže v tomto videu som použila 3S133 ľubovoľné vodolepky s jesennou tematikou z internetu plus
nálepky od Crystal Nails. Sú perfektné tieto, naozaj už ich mám aj hodne minúte, už si musím objednať ďalšie. A medzi jednotlivé nálepky a vodolepky používam Acid Free Primer a fixujem Matte Ever. Takže ak sa vám moje ultra rýchle zdobenie páčilo, dajte like. Ak chcete vidieť ďalšie video, dávajte odber, baby. Komentujte, aby to tu žilo. Čaute!